hop, hop, hop. Tebe čo to tak dlho trvá, ha? Ľudstvo sa začne prechádzať po Marse a ty furt budeš robiť dva mizerné sendviče. Míša, kam sa ponáhľaš? Máme čas. Ja, veď meškám do práce na zmenu. Poriadne krajaj salámu. Tenčie kolieska. Míša, ty si taký dobrý chlapík, ale keď si hladný, nejsi to ty. Si taký besný. Ty, ja besný som. Keď počujem, jakú sprostú muziku počúvaš, reže mi to uši. Oh, priznávam sa bez nátlaku a dobrovoľne, že sa chystám cez hranice prepašovať. Chlieb s maslom a pohár mlieka. Ohohoho, koľka čest. Oh. Náš statočný hasič. Som na teba pyšný, synko, všetko vieme. My sme sa naladili na hasičské vysielačky a počúvali sme vás. Som rada, že ste sa všetci vrátili živí a zdraví. To je najdôležitejšie. Ďakujem, Larisa. A počula som, že ste zachránili veľa domov. To hej, ale hlavný hrdina je aj tak Mikita. On zachránil pred ohňom 5 malých kozičiek. A toto sme videli, tá fotka obletela celý svet. Mm. Celý svet? Hej, čuješ? Čuješ? Tvoj brat je hrdina. A ty, durak, ani salamu nevieš nakrájať. No, tak tu to je. 80 hrivien. Koľko? 80? Drobne si nechaj. No vidíš. No, nech sa páči. No tak hádam. Dáma prvá. Tak v tomto kraji sa veľa gentlemanov nerodí, čo?